Z každej strany v poslednej dobe počúvame o sebaláske. Áno, je veľmi dôležitá, je to asi tá najdôležitejšia láska, aká môže byť. V tomto videu by som však rada hovorila o romantickej láske. Iste to poznáš, ten pocit, keď sa zamiluješ, prehliadaš realitu, nedostatky objektu tvojej lásky, chodíš zasnene a len sa tešíš na chvíľu, kedy budete spolu. A po pár sklamaniach sa na to vysereš a začneš uvažovať triezvejšie. Už nepotrebuješ romantiku a pravú silnú lásku, už nedôveruješ opačnému pohľaviu, už len chceš byť s niekým, s kým si myslíš, že to nejak vydržíš, kto ti dá určité istoty, či už finančné, alebo sa postará o to, nech máš navarené a oprané. Skrátka nehľadaš romantickú lásku, ale spoločníka na život, tzv. Spolubývajúceho s výhodami, ktorý ťa nebude až tak srať a s ktorým si vieš predstaviť mať aj to dieťa. Alebo prepadneš takému zúfalstvu, že aspoň to dieťa chceš mať, keď už nie vzťah. A vieš čo, rob to presne tak, ako to cítiš. Ale nikdy sa nenechaj znechutiť tým, čo bolo. Nikdy nezanevri na lásku a na vzťahy. Nikdy nedovol, aby ti sklamanie z predošlého vzťahu zasahovalo do nového. Vždy začínaj s čistým štítom a nerieš, čo bolo. Prečo? Pretože nie je nič krajšie, ako si znova vychutnať a poriadne užiť ten pocit zamilovanosti, ktorý ťa nadnáša a vďaka ktorému žiariš ako najjasnejšia hviezda na oblohe.